No, do súťaže som sa prihlásila na základe toho, že už som vyzerala naozaj zle a chcela som sa trošku pohnúť dopredu s mojou postavou. Chcela som vyzerať lepšie. A keďže som slobodná, tak možno by mi to aj pomohlo niekoho si nájsť. A hlavne už som sa necítila dobre vo svojej postave a vo svojom tele, pretože som si nevedela nakupovať veci, nevedela som ísť medzi ľudí bez toho, aby som vťahovala brucho a to bolo naozaj nepríjemné. Informácie som čerpala od môjho trénera, Miša Duchoňa, ktorý sa mi venoval vlastne už pred súťažou asi mesiac. No a on ma vlastne aj nahovoril na to, aby som sa do tej súťaže prihlásila. A on bol naozaj veľmi zlatý, šikovný, venoval sa mi počas voľného času, mi písal SMS-ky, že sa mám prichystať psychicky na tréning, lebo už dneska budeme ťažko trénovať. A písal mi pred tréningom aj hodinu, že napríklad, no tak teraz sa napí vody, daj si nejaké ovocie a ideme trénovať. Takže vlastne všetky tréningy a všetky informácie boli cez neho a on mi strašne pomohol, bez neho by som to nezvládla. No tak čo sa týka tréningu a výživy, určite áno. Stalo sa, že som proste zmekla a že som si musela dať niečo nezdravé. A čo sa týka tréningu, tak tiež sa stalo, že som vynechala napríklad ranné kardio, keď som mala večer nejaký silový tréning. Ale tak myslím si, že som to celkom dodržiavala a snažila sa proste makať. Tak ďalšie fitness ciele, určite budem ďalej športovať. A dokonca mi napadlo, že by som sa na ďalší rok prihlásila do súťaže Bikini Fitness, takže dúfam, že sa mi to podarí.